V koncovkách sme už častokrát videli, že naozaj aj jeden ťah môže pokaziť vašu partiu, ale to, čo sa stalo v tejto partii holandskému veľmajsterovi, tak na to bude teda spomínať ešte poriadne dlho. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri 9. kole Tata Steel Chess Masters 2024 a v tejto partii vďaka chybe v koncovke čierneho holandského veľmajstra Maxa iránsky veľmajster prichádza k bodu, ale teda celkom zaslúžene, pretože Peter Pelsi prešiel si naozaj že peklom a nakoniec tú partiu vyhral. Poďme sa ale na ňu spoločne pozrieť hneď potom, ako dáte odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like videu a samozrejme budem rád aj za vaše komentáre dole pod videom. Poďme na to, prišlo D4, D5, C4, E6, jazdec C3, C5, CxD5, CxD4, dáma krát D4, jazdec na C6, teraz je napadnutá dáma. Samozrejme nemôžeme brať toho jazdca, lebo ideme o dámu, takže hop, dáma ustupuje naspäť, XD5, dáma krát D5, toto je vlastne taký variant, kde ten čierny obetuje pešiaka a má za to aktívnu hru, pretože tá dáma vlastne je v centre a čierny získa zopár temp, že ju môže napadnúť. Dáma na C7 určite teda nie je vymeniť, dáma na C7, jazdec na F3, jazdec na F6, dáma napadnutá, dáma ide na D3, strelec na E6, ide E3, jazdec na G5, snaží sa teda meniť, jazdec na B4, zase je tá dáma napadnutá. Vidíte, že ten čierny má o pešiaka menej, ale tá hra je veľmi, veľmi aktívna práve na strane toho čierneho. No a bieleho, napríklad tí strelci, sú tu úplne takí, ako keby uzamknutí. Prišlo dáma na B1, veľmi smutný ťah, tak by som to povedal, veľmi smutný ťah, lebo jednak teda akože on tuto bráni kvázi nejaké A2, čo teoreticky áno, ale hlavne teda mu hrozili aj šachy povedzme na C2, kde by to bola nejaká vidlička, takže dosť veľmi taký akože smutný ťah, že musíte zahrať dáma na B1, prišlo strelec na C4, chce teda prípadne vymeniť strelcov a hlavne nechať toho kráľa v centre, to už sme videli tento motív veľakrát, jazdec na E4, veľká rošáda a stále hovoríme o tom, že biely má o pešiaka viacej, no ale sami vidíte, že aktivita tých čiernych figur je doslova, že ohlušujúca. Prišlo jazdec F6, GX F6, strelec C4, dáma krát C4, takže biely sa rozhodol, že ide meniť a verí tomu, že ako keby toto nejak prežije. Prišlo dáma na E4, zase chce meniť tie dámy, zobral. Prišlo F5, jazdec na G3, no a jazdec na C2. Teraz dáva teda tú finálnu vidličku. On v podstate, ten biely asi nemal ani veľmi na výber. Prišlo kráľ na E2, jazdec A1, strelec na D2. Je napadnutý teraz ten jazdec. No a tu treba si povedať, že ak by ten jazdec teda chcel ako keby nejak veľmi utekať, čo akože môže, tak vlastne biely tu má pekné, príjemné pokračovanie veža na C1, kde vlastne toho jazdca doberie a je to už také akože pomerne OK aj pre toho bieleho. Ešte stále čierny má samozrejme veľkú výhodu, ale takýmto spôsobom doberie. Preto on s ním ani vôbec sa nehýbe, nechal tak, ale vyvíja strelca na G7, teraz vlastne ohrozil aj pešiaka na B2, čím by potom pokryl aj toho jazdca na A1. Preto biely musí konať, vyhadzuje jazdca na A1. Prišlo F4, ešte si vlastne vložil takúto vec, že vlastne napadol jazdca a jeho teda zámysel je, že po jazdec na F5, zobral na B2, samozrejme bol napadnutý ten strelec, veža na B1, hneď to uvidíme, strelec na A3 bol napadnutý úhol, no a teraz dobera toho pešiaka, odovzdáva ako keby znova pešiaka dole, hej, v podstate ten čierny. Ale pointa je iná, že aktivizuje tú väžu, on otvára ďalší stĺpec pre tú väžu. Král teda nemá veľa možností ako keby na nejaký ústup, pretože ak by, ja neviem, ústupil na F1, tak jednoducho hneď dojde o strelca na D2. Takže musí to jedine brániť nejakým strelec na E3, takýto šach. A teraz tie jeho figury sú ako keby extrémne poviazané. Ten čierny má brutálnu aktivitu. Prišlo SF8. Tomu jazdcovi vlastne berie všetky polia.
A hlavne teda toho strelca si necháva do zálohy tam, kde ho bude potrebovať, či už na dámskom krídle alebo na kráľovskom krídle. Prišlo G4, B5, kráľ na F3, veža na D3. Tu vidíme, že ten čierny má ako keby naozaj, že aj materiálnu prevahu, aj pozičnú prevahu. Jednoducho tá partia je pre bieleho už vyslovene iba utrpením, ale čo sa teda stalo? Za chvíľočku vidíme jazdec na G3, veža A3, napadol jazdec na E4, veža krát A2, jazdec F6, napadol vežu, dobre. No a tu prichádza dosť také, akože, chcel som povedať, že pre mňa nepochopiteľné, ale áno, nepochopiteľné. Je napadnutá veža, to je pravda, a teda čierny sa to rozhodol vyriešiť tak, že vlastne zobral strelca na E3, on to zobral teda pešiakom a dostávame sa do koncovky, ktorá je materiálne že úplne vyrovnaná. Čierny to samozrejme vsádzal na týchto dvoch voľných spojených pešiakov, že tu partiu ako keby poľahky vyhrá, on teda ešte doberie pešiaka na H2 a ťažko povedať, že či môžeme hovoriť o tom, že čierny tú svoju pozíciu precenil. Je to stále asi lepšie určite za toho čierneho, ale pointa je iná, že on vlastne toho strelca vôbec nemusel vyhodiť. A toto mi ide trošku akože záhada, že prečo sa rozhodol ísť vyslovene do takéhoto, jak to nazvať, nevynúteného ťahu. No, možno škoda, ale dobre, ešte stále toto, akože stále sa ešte hraje. Tu vôbec akože ten čierny ani náznakom, že by tu partiu prehrával, stále má jednoducho výhodu. Išlo kráľ B7, veža C1, strelec na D6, E4, veža H3, šach. Ustúpil kráľom H6, E5, napadol strelca, strelec na B8, veža na D1. Takže napriek tomu, že on odozdal naspäť tú kvalitu, čierny proste tú pozíciu má stále vyhratú. Táto dvojica pešiakov je proste veľmi extrémne silná. Prišlo A5, on s tým postupuje ďalej. Veža A1, A4, veža na B1, napadol kráľ na C6, napadol, pokryl. Jazdec na B4, šach, král B6, král D2, veža H4, takže ide odoberať na tom kráľovskom krídle. Jazdec na D5, šach, úhol na A5. Král veľmi logicky ide k pešiakom, aby mohol podporovať ich postup. Veža na C1, veža H2, šach, ešte teda toho kráľa treba niekde ako keby odstaviť. A prišlo A3, veža na C8, napadol toho strelca, strelec na A7, veža C7 a veža H3 šach, kráľ E4, strelec na F2. Dobre, posledná nádej toho bieleho je v podstate nejaká taká, že tuto s tými pešiakmi Ečkovým, Fkovým alebo možno Gčkovým sa mu podarí nejak prejaziť dopredu. V podstate nič iné tam nemá, ale jednoducho títo pešiaci, hlavne ten Ačkový pešiak je proste extrémne ďaleko. Prišlo veža krát F7, strelec na C5, veža C7, napadol. A teraz veľmi dobre zahral Max Vardemar A2. Teraz jednoducho, ak vezmeme toho strelca, tak čierny si postaví dámu a je to úplne v suchu. Takže strelca brať ako keby nemôže. Zahral veža na C8, teraz takou ako keby, nazviem to fintou začiatočníckou, že ak si postavím dámu, tak ide veža A8, šach a dokonca vlastne je to mat, lebo vezme a je to mat, tade to nemôže utiecť, takže v podstate ani tá finta, ako keby, že vezmem tú dámu s očachom, nefunguje. No, takže musel sa nejakým spôsobom zabrániť, prišlo král A4, veľmi správne, pretože teraz po nejakých šachoch ten král jednoducho skočí na B3 a úplne je ako keby v pohode. No tak čo mal robiť ten biely? Rozbehol sa dopredu pešiakom na E6, a tu trošku začal ten čierny, nazvime to, že chybovať. Ale dobre, stále akože drží, prišlo veža na A3, ale už to je také, no, ja neviem, ja proste, neviem, možno by som dal strelec na A3, alebo nejaké B4 by som zahral, niečo na tento spôsob. A snažil sa ísť ako keby dopredu. Ale on teda spravil veža na A3. A pozrite sa, čo nasledovalo. Prišlo veža krát C5. On si postavil dámu na A1, ale prichádza E7. E7. No a teraz akože prúse, lebo samozrejme bielý si chce postaviť dámu. Ako tomu zabrániť?
A tých možností není úplne veľa. On v podstate tu sa asi musel uspokojiť s nejakými väčšnými šachmi. Možno, že šach na B1, ale E5. Veža na D3. Alebo dáma na E1, asi lepšie. Král na F5. Dáma B1. A takto možno nejak ako keby stále šachová. Dáma B2 šach. Král G6 dáma. Dáma D4, že teda zobrať povedzme tú väžu, ak si on postaví dámu a do niečoho takého to ísť. No, ale stalo sa niečo iné. Išlo dáma na H8, teda ide ako keby postup toho pešiaka na E8 a tu asi ako blesk z jasného neba, čo teda nemožno vyčítať tomu čiernemu, ale teda Maxlow to našiel fantasticky. Veža na C8. To je proste úplne KO. Úplne KO. Teraz je napadnutá tá dáma. Bielý si ide postaviť dámu. Čierny tomu vlastne už nevie nijako zabrániť. A plus je v tom, že ak vezmem vežu, tak ide také, že jazdec B6 šach, niekde uhne, vezmem dámu. A v ďalšom ťahu si postavím ja dámu a ten čierny vlastne úplne prehráva. On ešte teda skúsil dáma na H7 šach, F5, veža na G3, postavil si dámu, veža krát G4 šach, ustúpil kráľom na E5, no a ten čierny mal toho tak akurát dosť, takže sa vzdal. Bielý vyhráva, pretože v podstate tomu čiernemu zrazu hrozia aj túto vlastne maty. Nemá ich ako keby veľmi dobre pokryť a fúha, akože takúto bombu dostať, takéto prehliadnutie. Na druhú stranu, klobúk dole pred iránskym veľmajstrom, že našiel akože brutálne, fantastické veža na C8. Veža na C8 je neskutočný dvíhák. Ďakujem vám za pozornosť, verím, že sa vám partia páčila. Ak áno, nezabudnite dať odber YouTubeovému kanálu, like na video alebo mi zanechať nejaký komentár a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.